Jedeme na vás Já tam. bylo, že ty budeš Vidíte? sedět, že Funguje sedět, to. stát v středě pódiu a my tam budeme chodit, jakože chápeš, z boku. Jaj, tak. Prosím, vytřep se. Yes. Zoro, potisni. Zoro, potisni. Idem. Moment. Celom ťa si nepotisním, čo? Potisni. Poďte vám potisnúť, však neprišlo auto. Pištolkou. Vieš, Toro, potisni ma proste. Hej, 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 dobre, veď počkaj, mohol by si chvíľku vydržať, musím ju nastaviť, ja ju nemám nastavenú. Rýchlo, lebo mi gumy zhoria. O boha, čo tak nie, až sa až tak možno, že by si mi rozflákalo, ne? Ešte kúsok, kúsok ďalej od prdele. Nie tak blízko. My si tam strelate popu. Ja si mi rozflákalo v boky, ale už som tam, už nie, dobre. Tak si tam, tak čo chceš, no. Ja viem, že som tu, ale aj tak. Nemám pocit. Dobre, ak nebudete ale spokojní s výborom, zavolám sa niečo iné. No a už som si asi rozflákal boky, to je hrozné sebo zhoda. Ja dúfam, že tiež je toto moje auto, len remote functions? Ja mám. Neviem, či som si zavolal to správne. No depreka, ukáž, čo máš. Vieš čo? Nevyzerá to zle, Zoro. No to povieš? Dobre, dobre. Máš nejaký šrot, Zoro? Ja mám, len čakám, pokiaľ mi príde. Tak ho dones, lebo Dandy nech dá nejaký strojriadný ja a môžem ísť. Ja som tak dlho čakal, kedy pridajú toto auto, lebo to, to mám mega rád. Toto auto? To je BMWčko také, nie? Áno. Nejaký šunka. M4Ečka. No jasne. Vieš, čo ti na to poviem? Zoro, vypadne. Čo? Nie, nie. Ja ti na to poviem to, že ľudia, ktorí majú bavoráky, nevedia, čo robiť s peniazmi a chcú zapôsobiť na ostatných ľudí. Zoro, čo ti na to povieš? Už ti to prišlo? Zavolal som sa ešte raz. Už ti to prišlo? Príde. Ešte nie. To je ono však. Už mu to prišlo. No ukáž. Aj, už mi prišlo zidlo. No. On má hodrot! Okay. Vlastne to nie je hodrot, ale je to hodrot. Ja to chcem tiež. A nie mne, ty. Ty sa pripoj na mňa. Že ak som chcel. Dobre, počkaj. Počúvaj, daj si SSC, daj si, že friends, a tam si daj, že pripoj sa na mňa. Už som dal. Dobre, daj prekladnú. Počkaj. Na komu mám, no. Komu mám ešte jedno vozidlo také staré, ale to je zničené momentálne. Počkaj, ja som ho na tom zase dojsť však. Ale nie, toto nemám, toto je dobré. Ale ja s tým neprejdem tak trošku. Prejdeš, tu na, takto, pozeraj, cez, nie, cez toto. Opa, to je naozaj široké, to čo má byť? Že by som zavolal rampu? Tá ďal to nejako. Tak počkaj, zavolám rampu. Tu na chceme robiť pol hodinu prípravu na intro. Prípravu na intro, ktoré je... Dobre, odkiaľ sa rozbehneš, pretože... Odtiaľ to kek stojím. Ktoré bude 5 sekundové a... To stačí. Čiže sa tam otoč, podrž večko a esko naraz. Alebo tak. No. To si posral, ostan tam stáť na tých schodoch. Takto? No poď. Skús sa rozbehnúť. Ej, som tam. No vidíš. Sice trošku doškrábané, ale tak... Stalo sa. Tomu, alebo si môžem zavolať auto s, s plameňami, čo mám. A ja mám. Ja také staré, nemám. Také staré mám. A ja ho mám. Depreka to nemusíme pozerať. Dandy, ty máš taký šrot? Ja pochybujem, ale môžem pozrieť. Ale moc dobie nadejne nevyzerá. Len ešte mi musíš jednu vec povedať, keď idem cez ten Rockstar a chcem sa pripojiť k vám. Že... Ček si tu. Veď si tu s nami. Čo také chceš tam riešiť? Počkaj, som s vami tam. Povedz si mi, na čím ja si rozmýšľam, ja môžem ženské zavolať. Môžem ženské zavolať, nech mi to donesie a proste... Na čom ja zase ja rozmýšľam? Kde to ideme, za, kde to ideme dáši nájsť tu na? Ček tu na. Konečne. A dozadu, no a tu ste všetko vyrili zase však, trávu tu na. Opatrne, nech to nerozmlátite. Ja chcem len takú jednu vec pripomenúť, môžem len do 23.00, aby bolo presne, hej? Už,
To, hodinu, to hovoríš teraz, hej? Budeme spraviť intro. Áno, hovorím ti to teraz. Teraz, čo už 22 minút natáčame. Tu ani hastu hlavistu nestihneme, no ešte to jedine. Jo. Čo to video bude také, že... Ako sme sa snažili spraviť intro. Áno, asi o tom to bude celé video. Jej, všetko mám roz... No dobre, chlapci, ja tam prejme na väčšom páre. No, naozaj, dneska nesprejme ani o ani sa video. Bojdi. Naozaj, to proste bude len čisto intro, pretože... Tomo, čaká sa už len na teba. Na mňa? Jasné. Čaká sa teraz na Dandyho, ja už mám tu nástroj. Klasné. Vy čakajte, chlapci, už to bude. Čakáme už asi. Ja tu mám stroj. Vidíš ten stroj? To je luxus, ktorý si nemôžeš dovoliť. Ja si musím zavolať druhý stroj. Hej. Naozaj, lebo... Teraz, deprekal, môžeme porovnávať náš matroše. Ježiš, ne, ty tam budeš mať tiež niečo. No čo tam máš, ukáž. No ukáž. Polícia, či tam máte drogy. To sú drogy? To len dva repráky. Jej. Okay. Mi tvorí všetko. A Fredo nemáš repráky, Fredo je motor. Ty majster. Ja viem. Čo ti dvere zavrám? Chcel flexiť a nevydalo. Nie, ale aj motor mám pekne vymalovaný. Dobre, komo ty nemusíš mať auto, ty máš hlavné natáčanie. Musím. Hey, chlapci, prečo to je výťah proste? Takže. Nie. Peyot Custom. Asi to je ono. Už sa to nesie, už musíte... 5 minút mi dajte hoši, dobre, Dandy, ty si tu na, hej furt. Ja som prišiel na ty si počuje, ty si zober policajné auto, ty budeš najväčší frajer. Na ňom. Si zabral tu random na auto, ktorú som našiel. Tak si zober policajné. Áno, zober niečo po ceste, komu. Čo po ceste? Po cestné auta si zoberme. Nie, ja už to neviem znova meniť. No už nemeníme, už nevávame. Ja už nemením žiadne auto, ja mám tunak auto. Dane, zober si čo chceš, proste už ibaj. Ibaj nás raz. Deprekal, dajme si auto takto my dvaja. Tak ty retardovaný, bojíš ma tu. Zraz. Máš aj prednú aj zadnú hydrauliku, či je? Hej, máš. Hej. To musíš takto. To musíš, prečo to neskáče do prčíc. Že sa chcem, ale chcete porovnávať. Toto som vyhral vonom v kasíne. Vlastne. Naozaj. Čím sa to skákalo? Ktorými tlačítkami sa to skákalo? Ja neviem, ja furt dávam, že je hydrauliku. To sa X-kom. Počkaj, X-u keď držíš a X-kom. Sorry. Keď držíš čo? X-ko držíš a numerickou klávesnicou podskakuješ. Alebo stačí keď X-ko stlačí. Oh, tak som vyskočil vysoko. Hej no. Jak to skáčeš? Aha. Keď podržím. Počkaj, tak ja tak budem takto. Ideme spraviť aspoň to intro dnes. Ideme robiť intro. Dobre. A dokedy chcete hrať? Počkaj, dokedy chcete hrať? Možno tak maximálne do 20:30, hej? No, ty zaujím. To už skončilo. Do 23:00. Dobre. Dandy, ty si môžeš poišať moje auto na svoje auta, pekne. Akože už máme 32 minútové video, len z toho ako sme... A to ešte ani intro nezačalo. Nie. Moment, ja si im zavrieť dvere, lebo mi proste... Čiaj si do svojich aut, Dandy, ty neskáč. Potom bude skákať. Ty čo mi tu? Do svojich aut? Vypadni, hej, do svojich aut. Ježiši Kariste, pane. Tak sa už rozhodni, čo... Čeká, som ti povedal. No vidíš, toto vyzerá radne dobre. Môžete skákať, hej? Ale mne to toľko nejde. Ticho. No to sa musí človek pripraviť, chápeš to? Dár sa mi komu tam vás pri... Už sa dá... Pri videu, ktorom sme konečne 4 a je tu so mnou
Zoro, Dandy a... Či Dandy a Depreka. Čaute. Čaute. A... Máme označkované okna. Áno, a prvé sme... Počkaj, ešte nemám. Ja vlastne nemám. A prvé sme 32 minút vymýšľali, ako sprejeme intro. My? Vy? Ty. Ja. Dobre, ja, pretože ja som to zase menil, ja som si tu nastačil stakovať letadla či vrtulníky, no. Ale pekné stroje, hej, pekné. Ja môžem takto spraviť? Ja mám vás všetkých. Dobre, dneska dáme, čo dáme? Hasta la vista, baby. Hej. No jo. Ja, boy. Dobre, tak poďme to zapnúť a potom sa vidíme. Dobre, tak vidíme sa zajtra. Hej.